Everything you need for you to rock your body now. Backstreet Girls. Počkajte, ešte rozhovor. Ešte rýchly rozhovor. Chce ešte niekto povedať niečo, alebo zarecitovať, alebo zaspievať, alebo tak? Simonetka, ty? Čo povedzte nejak, vyjadrite sa. Čo si čítala, Tamara? Ja čítala som knihu Twilight Sagu. Baví ťa čítať, že? Preto ťa prijali na Gimpel. Potlesk! No, Simonetka, ty chceš veľmi niečo povedať, ja to vidím. Počkajte, babi, nestávajte sa rodičom chrbtom, prosím vás. Chcem poďakovať tejto skupine a tejto našej trek. Co voláme, jak sa to volá? Backstreet Girls a ďakujem všetkým. Asi Simonetka, to som nečakala, mám z Noriaky, vidíš to? Áno, aj Zara Rabeniani chce niečo povedať? Čaute všetci, jak sa máte? Vidíme sa na YouTube, či jak? Subscribe. Táňa, Sabo, chceš niečo povedať? Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja by som chcela... Julia, tvoje tiene som teda neocenila. Krásne. To ma len teraz napadlo? To sú moje. Okej. Chcela som len povedať, že toto je zo skupiny báb z Hrubej Borši a z Osenca. Ďakujem veľmi pekne rodičom, ktorí vozili hore-dole a že sme to spolu takto prežili, aj keď to nie je extrémna vzdialenosť, ale predsa len, ale že boli takí super, že sa dohodli a od nového roka, od nového septembra vlastne už nemusia, pretože sa presúvame, nie že presúvame, ale otvárame príležitosti aj priamo s Senčanom, takže nebudú chodiť oni do Senca, ale Hrubá Borša do Senca, takže trošku nech si to vyskúšia. Takže kľudne, keď ste tu tí, ktorí ešte decka netancujú, alebo viete o niekom, kľudne dajte nás vedieť. Na Instagramoch a Facebookoch sme Love Dance School Slovakia a toto sú naši reprezentanti. Ďakujem vám, choďte sa pozrieť. Toto, čo teraz príde, si podľa mňa chcete pozrieť. Pretože náš program graduje a ja som si dovolila prizvať mojich študentov spred koľko za ne